Ahojte, vítam vás u videa. Dneska vám ukážem tyhle vily a muziku. Takže ideme sa na niečo teleportnúť. Tak. Napríklad. Tu niekto má dom. Tak tuto. Vidíte, toto je ten obrázok úplne tohto. Takže len na tomto mieste, na 34 a na 34 a na 33, vidíte, to tiež je. Tak môžete si tu kupovať na tieto dve miesta na to, aby ste si mohli postavať tieto vily. Takže sa pozrite, máme tu tieto všetky proste vily. Je ich veľa, jak vidíte. A toto video asi bude len do polky, takže vám ukážem len 4 vily, tyhle vám ukážem len a v ďalšom videu vám ukážem tie ostatné 5. Takže ideme na prvé. A zároveň vám ukážem aj ukryté trezory. Tie sú fakt ukryté. Takže ideme na prvú vilu. Dáme si nejaké vozidlo. Ideme sem. Radšej zavrime, aby nás nikto nerušil. Tak. Vidíte, ako to tu vypadá? Telka tu máme. Potom tu máme kuchyň. A dole je garáž. A v garáži je skrytý trezor, to vám ukážem. Potom furt nás niekto ruší. Tak. A ideme sem hore. Tu je gauč. Vidíte, aj oheň. A zas, tak v tomto dome nie. V tomto dome sa to nedá ísť do toho krbu. Teraz sme sem, to je kúpeľná. Tu máme izbu, tá je pekná, aj s kúpeľnou. Vidíte, tu nemáme trezor. Tu máme súkromný záchod. Už teraz nepotrebujem ísť na WC. Potom tu máme zase nejakú izbu. A teraz vám asi ukážem tú garáž celú. Ale ešte ideme sem. A tuto máme takúto izbu, jak vidíte. Potom máme tu takúto izbu. To je tiež pekná. Už máme veľa izieb a kúpeľnú. Ideme do garáže. Tak tu máme takúto kockovanú a keď si dáte rúžovú, tak sa vám to celé zmení proste. Vidíte? A tu je posilovňa. Musím si zapnúť. Vidíte? Utíkam. Robím rušáky. Ale asi vám ukážem tú skrytú miestnosť. Vidíte túto miestnosť za mňou. Dáme si spacák. A ideme sem. Vidíte? Idete sem. A je tu čo? Trezor! Vidíte? Tak toto je. Takže zapamätajte, v tejto miestnosti je trezor. A toto je vždy nejaké stlačítko, na to musíte stlačiť a sa vám to tu otvorí. Tam dole, spacák.
pozrite, a trezor, money. A to asi bude pre dnešok všetko, ale radšej som sa rozhodla, že zbytok tých víl vám ukážem v ďalších videí. Takže čaute!